keď zákazníci volajú na infolinky, vždy čelia rovnakému problému. Volajú a čakajú. Na linke prebieha iný hovor. Počkajte na linke alebo zavolajte neskôr, prosím. A ak by čakanie samotné nebolo dostatočné utrpenie, nakoniec ešte musia počúvať aj čakaciu hudbu. VSE na to šlo inak. Vytvorilo pre svojich zákazníkov webový portál, cez ktorý vybavia všetky požiadavky 24/7 a bez čakania. Preto sme na mieste, kde všetci zákazníci sveta strácajú nervy, nasadili nečakaný reklamný formát. Čakaciu hudbu, ktorá vám povie, že čakať už naozaj nemusíte. Nečakajte už nikdy. Na linke obsadenej, i keď ste si tak zvykli, na web sa prihláste, všetky faktúry online, všetko rýchlejšie vybavíte. Moje VSE je fajn, sami objavíte.